tak, aby sme sa pomestili. Aj tam je miesto, aj tu len elektriky chodia. Tu na tomto mieste samospráva Košic zabudla na to, že v meste sú aj cyklisti. Cez tieto miesta mal prechádzať cyklistický chodník, ktorý teraz máme sľúbený v druhej etape. My už na druhé etapy neveríme. Sľubovali nám v druhej etape aj cestu cez Palackého most. Nič také sa nekonalo. Čiže nemôžeme ustúpiť z toho. Potrebujeme, aby to urobili tu a teraz. I hneď, aby to riešili. Teraz je tu na kapacity stavebné, aby ten chodník doriešili. Už neznesie to žiaden odklad. My vieme, čo sa stane, pokiaľ sa tá stavba odloží. Druhá etapa nebude nikdy. Viceprimátor prehlásil, že chodníky sa budú stavať, ale až v druhej etape a za peniaze mesta. Sme presvedčení... To je kedy tá druhá etapa? Druhá etapa to je po slovensky nikdy. Sme presvedčení o tom, že je to vyvolaná investícia. Tu na týchto miestach mal byť cyklistický chodník podľa regulačného plánu výstavby na námestí Osloboditeľov. Na tento chodník ako si zabudli. Preto sme sa rozhodli, že toto bude naša podmienka pri akomkoľvek pokračovaní spolupráce s mestom, že tento chodník musí byť urobený. Uvedomme si, že v Košiciach sú neprepojené mestské časti. To znamená, neviete sa dostať, napríklad tí, ktorí pracujete v US Steel, sa nedostanete do US Steelu. Nikto z Pereša nevie dojsť, zo západu sa nevie dostať do Pereša. Nikto sa nevie dostať napríklad ani zo sídliska Železníky do Barce, pretože tam jednoducho žiaden chodník neexistuje. Dnes pre televízie som vyhlásil, že pohyb cyklistov v Košiciach je na hranici legality. Všetci chodíme ako sa dá a my chceme, aby sme mali vytvorené podmienky také, aby sme mohli legálne sa zúčastňovať dopravy. My nie sme prekážka, my nie sme šport, my sme doprava v meste. Čiže v meste chceme mať také podmienky, aké majú všetci ostatní účastníci dopravy a preto robíme aj také jazdy, ako bol dnešný Critical Mass. Ja vám ďakujem, že ste došli a ešte by som poprosil Karola, povedz. Takže... Počuť ma? Takže aj mňa prekvapila príjemne účasť dnešná, keď sme sa boli pozrieť ako pozorovatelia na včerajšej primátorskej jazde. Myslím si, že je to zrovnateľné. K tej primátorskej jazde poviem to, že tam bola jazda tých, organizovaná tými, ktorí sú povinní robiť podmienky pre cyklistickú dopravu a nerobia ich. Toto je občianska jazda tých ľudí, ktorí potrebujú tieto podmienky a sami vlastnými sílami si to nemôžeme urobiť. Čiže táto dnešná účasť ma milo prekvapila a nás, ktorí takéto veci organizujeme, Spolok na podporu skrašovanie Košic za cyklistickú úniu, nás toto zavezuje, že aby sme pokračovali v našom úsilí a verím, že bude korunované úspechom a dobrým pokračovaním podmienok cyklistiky v Košiciach. O chvíľu bude maratónska, pomaratónska cyklojazda. Viete, že tesne po maratóne, dívajte sa na Facebook, ja vás prosím, prihláste sa všetci do skupiny cyklista všedného dňa, alebo, no, tam bude najlepšie, lebo tam dostanete všetky inštrukcie. Keď budete v tej skupine, dozviete sa to. Robíme pomaratónskú cyklojazdu, keď kopírujeme, ideme presne po tej trase, kde chodia maratónci. Dojdite, je to pohodová jazda, vtedy nie je žiadna doprava, vieme na seba upozorniť a na naše problémy. Na záver by som vás poprosil, viete, ako sa končí každý Critical Mass? Viete? Takže poďme na to, bicykle hore! Tak to vládne. Sa ti to dvíha. Takým malým.
Kde sú kamery? Dobre. Tak môžeme si zazvoniť nakoniec. A dojdenia druhého na pomaratonskej jazde. Prosím vás, všetci, ktorí ste mali požičané vesty, donesie ich späť, aby sme ich vedeli použiť aj druhýkrát. Pôjde zlý na maratón.